opäť. No také prekvapenie. Áno. Som nečakala, že budem oslovovať ešte. No, zdravie všetko. Zdravie, ďakujem. Ešte raz. Sme v Karlových Vároch a po príchode tu bola taká spontánna oslava, prekvapenie. Určite aj s tým vekom. Môžem povedať, že najdôležitejšie je mať tých správnych ľudí okolo seba. Niekoho, kto vám naozaj aj takéto prekvapenie pripraví, že je to úplne úžasné. Až dojalo. Takže ďakujem. V tejto budove predávali kopec nádherných vianočných ozdôb, ale nás trápilo iné. Počúvajte, ale tie lístky kde teda predávajú? Lístky sa predávajú vopred cez aplikáciu venovanú tomuto filmovému festivalu pre držiteľov pasu, alebo teda v Termáli, v budove Termál, kde prebieha premietanie. Tak, voda z prameňa má 60 stupňov, preto je lepšie podrž mať krčažok, ale ja mám plastovú fľašu, tak urobíme taký pokus. Tak čo? Nesmrdí to? Nie. Nie, nesmrdí to. Myslela som, že to je... To je teda? Horúce to je držný. Ja si nedám, lebo je fľaška horúca. Ďakujem. Pretože z plastovej fľašky sa ťažko pije 60 stupňová voda. Rúžový. Mne sa páči tento, taký klasický, historický. Ale to tu veľmi pekné. Páči sa mi táto promenáda, nádherná. Je to zážitok. Asi aj všetci idú naopak. Prosím vás, prečo idete všetci naopak? A ideme na vyhliadku. Vyhliadka Diana. Je tam lanovkou, ale neviem, či tá lanovka premáva ešte, tak pozrieme, dám vedieť. Nádherné sú tie budovy niektoré. Smerom kolonáda. Hotel Pup. Sme to asi našli. Napísané vyhlídka Diana. Šípka. Nástup. Ešte teda vyjdeme na túto väžu pre lepší výhľad. No, už ste tu.
No. Tam sa ísť aj pešo dole, ale ideme. Krásne prechádzame sa. Počasie super, ani nie je také horko. A je teda sobota, je posledný deň filmového festivalu a večer sa chceme ísť pozrieť na záverečný ceremoniál, teda k tomu kobercu. Či uvidíme nejakých hercov. Také výrobky. Tak to ideme omrknúť. No, omrkli sme aj tento pravoslavný kostolík Petra a Pavla, ktorý sa nachádza trošku od centra, asi 10 minút hore. No, ďakujem. To je horúce. Režisér, producent a hudebník Kevin Bacon. No a tu už sme na červenom koberci, respektíve sme na terase, z ktorej veľmi dobre vidíme na červený koberec za prichádzajúcich hercov a hostí záverečného ceremoniálu. Kevin je náš obľúbený herec, pretože nám zakýval. Sledujte. Kevina Bacona s rodinou jste mohli vidět na červeném koberci už včera večer, tady o 10. hodině. Uváděli ten svůj společný snímek, který se jmenuje Rodinný film. Kevin se tady s námi o něco málo podělil a já se je pokusím ulovit dnes. Ještě jednou. Sem nech sa pozrú. Kevin! Welcome to the red carpet again. Welcome. Na červeném koberci vítáme Helenu Třeštíkovou, Báru Basikovou, producentku Kateřinu Černou a Pavla Strnada. Vítejte! A jsou tady mimo jiné, protože právě Dámy a pánové, z auta právě vystupuje Juliette Binoche. Welcome to the red carpet. Kinematografie. Tady ve Varech jste mohli vidět při příležitosti ocenění Juliette Binoche také filmy Věrná kopie, Tři barvy, Modrá a její režijní snímek V nás. A Zuzana už Juliette jednou na červeném koberci uváděla, nepletuli se a teď ji tady uvítá znovu. Zuzko, je to tvoje. ano, to bylo ve čtvrtek a teď se dozvíme, jestli už má nějaké ohlasy na svůj film, který tady prezentovala. Jeffrey Wright, welcome to the red carpet. A zatímco Oscara a je to čerstvý držitel ceny British Academy Games Awards, což prokazuje jeho mimořádnou schopnost plynule přecházet mezi hollywoodskými blockbustery, prestižními Havlových Vize 97 je oficiální neziskový partner letošního ročníku. Mohli jste a stále ještě můžete vidět jejich prezenční stánek a podpořit právě tuto nadaci. A principála, držitele několika českých druhů. Muž, který na Varech získal několik filmových ocenění. Bolek Polívka a manželka Marcela Polívková na červeném koberci v Karlových Varech. Dobré odpoledne. A
My už na červeném koberci vítáme Pavlínu Pořízkovou s manželem, ceněným scénáristou a televizním producentem. Dámy a pánové, prosím, přivítejte na červeném koberci dámu, slovenskou herečku, také diplomatku a bývalou političku Magdu Vašáriovou. Právě Magdalena Vašáriová na slavnostním zakončení festivalu převezme cenu prezidenta za mimořádný přínos české a slovenské kinematografii. Prosím, přivítejte také slovenskou spisovatelku a scénáristku Hanu Lasicovou a také její dcery Ester a Stelu. Pani Vašáriová bola za mňa hviezdou večera, mala nádherné šaty aj vystupovanie. A zatiaľ, čo sledujete zábery pani Vašáriovej, ešte vám dopoviem, ako to dopadlo s tými lístkami. My sme totiž to veľmi chceli lístky do kina a pozrieť si nejaký film v rámci tohto filmového festivalu. Avšak väčšina lístkov už bola vypredaná cez aplikáciu a vlastne kupovali to tí, ktorí mali ten filmový pas, ktorý my sme nemali. Však podarilo sa nám na pokladni kúpiť lístok na film Zem otcov a konalo sa to v kinosale Drahomíra a nakoniec to bol super zážitok.